Nachádzame sa pri Demenovskej jaskyni Slobody a ideme na túru na Krakovú hoľu. Už od jaskyne ide modrá turistická značka a keďže je tu na celkom veľké stúpanie, tak ideme takto ciky-caky. Nachádzame sa pri prvom smerovníku, sme tu došli asi po 2 hodinách, po 700 výškových metroch, sedlo Machnaté. Budeme pokračovať po žltej turistickej značke pod Krakovou hoľou. Je to 45 minút, čiže uvidíme, ako dlho nám to bude trvať a odtiaľ pôjdeme na Krakovú hoľu, čo je potom nejakých 100 výškových metrov, čiže tip-top. Vládzeme? Došli sme pod Krakovú hoľu. Stúpanie už nebude žiadne skoro. Takže došli sme na Krakovú hoľu, 1752 metrov nad morom a no tú celú panorámu Tatier, keby bolo lepšie počasie, tak vidno aj Vysoké Tatry. Tam sú celé Vysoké Tatry. Čiže akože poloha je úplne brutálna. Poloha je perfektná, fúka, tu je nám zima, čiže Kraková hoľa bomba, odporúčame. Tak. Kosienky Poľana po žltej týmto smerom. Zišli sme dole už na takúto lesnú cestu a máme teraz nejakých 20 minút na lúčky, čiže už sme dole a končíme. Dúfame, že sa vám to páčilo, aj keď nebolo počasie, fakt stojí to za to. Ďakujeme, že ste videli, že ste to dopozerali a sledujte. Chystáme strašne veľa vecí a moje nové boty sú toho dôkazom. Čaute.